Výborne. Tak sa nám podarilo našim protestom zaktivizovať progresívnu dezinfo scénu. Nejakí ľudia vyšli von s AI obrázkami, s nejakým akože košickým protestom proti progresivizmu. Jednak je úplne jasné, že je to AI, jednak je jasné, že tie obrázky s Košicami nemajú nič spoločné a títo všetci progresívni blázni a fanatici začínajú ukazovať, vidíte, veď to je AI, veď tam nikto nebol. Vážený. A prečo si nepozriete tie stovky a tisícky videí a fotiek, ktoré sme robili my, organizátori, a tých 2000 ľudí, čo bolo na tom proteste? Nie, toto vám nevonia. A ja viem, prečo to robíte. Vám horí pod zadkom. Vy o chvíľku popriete samých seba, vy popriete aj nos medzi očami, len aby sa nám nepodarilo to, čo sa aj tak neodvratne blíži, že vymetieme tento zvrhlý progresivizmus z nášho Slovenska. Ste hoaxeri a ste dezinformátori a ste klamári. Progresivizmus rovná sa jedna obrovská, kolosálna lož. Vážení priatelia, už ich máme na lopate.